Lasta, to si vedel, že na tému vieš dostať Produkty veci za zadarmo? 0 eur. Za 0 eur. Určite si aj vy zachytili niektoré z takýchto videí. Tému totiž to pokračuje v masívnej kampani. Asi si ešte pamätáte aj také tie videá, v ktorých influenceri robili obrovské hauly, unboxingy s produktami z Temu, no a teraz zvolili trošku inú stratégiu. Zamerali sa na malých tvorcov, na začínajúcich tvorcov, ktorým ponúkajú peniaze a taktiež výrobky za to, že budú propagovať ich produkty za 0 eur. Takáto ponuka na spoluprácu prišla aj mne, a to nie raz, ale dokonca 3-krát. A sami vidíte, že môj kanál nie je veľmi veľký a zároveň mám menšie problémy aj s konzistentnosťou. No, tému to vôbec neodradilo. Samozrejme, rovnako ako väčšina tvorcov, ktorí tvoria či už na YouTube, na TikTok alebo na Instagram, aj ja by som bola rada, keby som mala nejakú platenú spoluprácu. No ale pri takejto veľkosti kanála ešte veľmi ponuky spolupráce neočakávate. A tak vás akákoľvek ponuka doslova poteší. No lenže, ako sa hovorí, nie je všetko zlato, čo sa bliští, a tak sa treba pozerať aj na takéto ponuky spoluprác v trochu širšom kontexte. A práve o tom si dnes povieme, pretože prijať nejakú ponuku na spoluprácu, natočiť video a dostať za to peniaze je jedna vec. Ale to, čo takýmto videom podporujem, je už niečo úplne iné. Dnešné video bude teda tak trochu iné a pozrieme sa na to, prečo som ja osobne odmietla túto spoluprácu, aké konkrétne sumy a podmienky sú influencerom ponúkané za to, že budú propagovať tému, ale zároveň sa pozrieme aj na to, čo by sa malo v súvislosti s tému spomínať o mnoho viac. Ja osobne som zatiaľ dostala 2 ponuky na spoluprácu. Jedna z nich bola na TikToku. Tam mám teda o čosi väčšie publikum a tu by som úprimne aj zobrala. Týkalo sa to regresnej terapie. Ponúkli mi, že bude mať tú regresnú terapiu zdarma a ak sa mi to bude páčiť, tak potom urobím video. Lenže keď som na to odpovedala, tak sa mi už nikto viac neozval, čo ma asi trošku aj mrzelo, ale zároveň nebudem tlačiť na niečo, takže ja už som sa tam potom neozývala a ani oni sa neozvali mne. No a druhá spolupráca bolo práve toto tému. Zatiaľ, čo v tej prvej spolupráci išlo o barterovú výmenu, pre tých, ktorí nevedia, tak barter je výmena produktov alebo tovarov a služieb. Čiže oni mne by dali teda urobili tú regresnú terapiu a ja by som im za to natočila video. Ale Temu mi ponúklo riadne platenú spoluprácu. Mne už naprvu bolo jasné, že takúto spoluprácu by som neprijala, ale keďže bol marec a sezóna daňových priznaní vrcholila, tak som ani nemala nejakú čas sa tým zaoberať a odpovedať. Potom, ako som im neodpovedala na prvý e-mail, poslali mi 2 ďalšie a je to asi aj dobre, pretože tak som sa aspoň dozvedela, čo konkrétne mi ponúkajú, bez toho, aby som niekam ťukala. Mne konkrétne ponúkali kredit na produkty zadarmo, teda vzorky, ktoré by som promovala, a k tomu mesačnú platbu 475 eur plus províziu až do 50% z nákupov všetkých používateľov, nových používateľov aplikácie, ktorí by použili môj odporúčací kód alebo link. Keď si vezmete tieto podmienky, tak vzhľadom na počet mojich sledovateľov to je naozaj veľmi dobrá ponuka, celkom štedrá ponuka a tým pádom by som zarobila za mesiac viac, ako som zarobila celkovo za všetky moje zhliadnutia tuto na YouTube, odkedy som speňažená. Nedávno zdieľala ponuku od Temu aj Sara Ferenčíková, ktorá má aktuálne na Instagrame 13,6 tisíc sledovateľov a tu na YouTube nejakých takmer 800 odberateľov. A ponúkli jej odmenu 1810 eur za to, že natočí video. Produkty v hodnote 2710 eur a k tomu ešte províziu 20 až 50% z tých nákupov nových používateľov aplikácie. Keď sa na to takto pozriete, tak tá spolupráca je naozaj lákavá. Hlavne pre nejakých malých začínajúcich tvorcov, ktorí by sa potenciálne aj chceli živiť svojou tvorbou. A je naozaj veľmi, veľmi lákavá a ťažko odmietnutelná. No a na toto sa Temu aj spolieha. Ale za akú cenu je toto všetko? A koľko ľudí vie, čo v skutočnosti takýmito videami promuje. Predtým, ako budeme pokračovať na tú temnú stránku Temu, by som vás chcela poprosiť a aj vám pripomenúť, ak sa vám dnešné video bude páčiť, nezabudnite mu dať like a ak ste tak ešte neurobili, tak aj odber tomuto kanálu. Som vám za to veľmi vďačná. Temu sa prezentuje ako miesto, kde môžete nakupovať ako miliardár. Pretože ceny, za ktoré jednotlivé tovary ponúka, sú o mnoho lacnejšie, ako keby ste ich kupovali niekde inde. Hlavne pri dnešnej situácii, kto by nechcel ušetriť na výrobkoch aj 80 aj 90%. No a keď vám je podvedome vsúvané, že môžete na tejto aplikácii nakupovať
Aj v prípade, keď nemáte peniaze, pretože je to také lacné, že vám to stojí za to a môžete si to dovoliť za každých okolností, tak je ľahké podľahnúť. Toto ale podporuje extrémny konzum a nakupovanie milióna vecí, ktoré ani len nepotrebujeme. Pretože všade na internete vidíme milión videí s neuveriteľnými vychytávkami, ktoré určite potrebujeme mať doma. No a keď takáto vychytávka stojí 1 euro, tak človek si povie, že si to objedná. Prečo nie? Veď keď to nebude dobré, tak je to jedno, pretože to stálo len euro. No a keď už ste raz tam, tak Temu využije všetky dostupné možnosti na to, aby vás na aplikácii udržalo čo najdlhšie a aby ste nakúpili čo najviac. Zľava 90%, bonus 20 eur, darček za 0 eur, hry, pri ktorých zbierate kredity na nakupovanie a potom ich môžete minúť priamo v aplikácii. Alebo ponuka nakup viac a šetri planetu. Táto konkrétna ponuka mne úplne nedáva zmysel, ale na ľudí to funguje. Týmto sa vôbec nesnažím hejtovať ľudí, ktorí na Temu nakupujú alebo nakupujú na podobných stránkach. Hoci ja z Temu nekupujem, ale mám doma nejaké produkty Shein, hoci väčšina, možno aj všetky z nich pochádzajú z druhej ruky, ale nejaké tie produkty mám. No a veľmi dobre rozumiem tomu, prečo ľudia nakupujú z Temu. Produkty za takéto ceny sú naozaj lákavé. Lenže treba sa na to pozrieť aj z druhej strany. Ceny sú príliš nízke a mnohokrát nepokrývajú ani len výrobné náklady. No a pýtate sa, prečo by to vôbec takto robili? Temu viackrát potvrdilo, že sú na svojich predajoch v strate. A toto je veľmi bežná stratégia, ktorá sa používa pri vstupe na trh. Ak sa nový predajca na trhu snaží ukrojiť si čo najväčší podiel a získať čo najviac zákazníkov, zníži svoje ceny kľudne pod výrobné náklady, ide do straty, ale zároveň získava tých zákazníkov od konkurencie. Tým, že teda dajú nižšiu cenu, ako bola doteraz ponúkaná na AliExpresse, tak zákazník príde na Temu. Tým, že mu ponúknú nejaké výrobky zadarmo za to, že si objedná za 20 eur, tak samozrejme, že to nakúpi radšej na Temu, ako by to mal nakúpiť z AliExpressu, kde takúto ponuku nedostane. No a potom, ako si ľudia vytvoria vzťah k tejto značke, k tomuto predajcovi, tak môže postupne začať tie ceny zvyšovať, pretože už má nejakú ustálenú pozíciu na trhu. Horšie na tom ale je, že konečné ceny neurčujú predajcovia, ale Temu. Viacerí predajcovia sa vyjadrili, že Temu im dalo nejakú cenu, za ktorú musia predávať ten výrobok a pokiaľ nesúhlasili s danou cenou, tak im Temu skrátka ten produkt zrušil. Takéto ceny sa ale musia niekde odzrkadliť, pretože žiaden predajca nechce byť predsa stratový. No a keď už má takúto podmienku, že musí predávať za čo najnižšiu cenu, tak musí urobiť nejaké kroky, ktoré mu pomôžu znížiť tie náklady. A akým spôsobom to robia? Používajú nekvalitné materiály. Mnohokrát aj zdravotne závadné. Viaceré nezávislé testovania produktov z Temu potvrdili, že mnoho z takýchto produktov bolo naozaj zdravotne závadných. Obsahovali ťažké kovy, či toxické chemikálie, ktoré niekoľkonásobne prevyšovali stanovenú bezpečnostnú hranicu, ktorú určila Európska únia. Predajcovia kradnú dizajny od nejakých malých výrobcov, ale aj od väčších firiem. To, čo malého výrobcu a tvorcu stojí hodiny plánovania, skúšania, dizajnovania, tak to Temu, alebo teda predajcovia Temu skrátka okopírujú a vyhnú sa mnohým nákladom, ktoré musel mať ten výrobca, ktorý si to nadizajnoval a vymyslel. Nemusia platiť žiadnych dizajnérov, nemusia platiť kvalitné materiály, stačí, ak to celé okopírujú, dajú to vyrobiť z tých najlacnejších materiálov, mnohokrát dokonca ukradnú originálne fotky od toho originálneho tvorcu a všetko to len vyciapia na svoje stránky. Potom samozrejme môžu rovnaký, ak to môžeme nazvať rovnaký, tovar predať za úplne zlomkovú cenu. Samozrejme nebude mať rovnaké atribúty, nebude rovnako kvalitný, ale bude vyzerať rovnako. No a ľudia to na prvý pohľad ani nevidia, že nie je taký kvalitný ako toho originálneho tvorcu. Veľa ľudí to dokonca ani len nevie a kvôli takémuto kradnutiu už skončilo mnoho malých tvorcov. Pretože oni nemajú peniaze na to, aby išli do súdneho sporu s takýmto gigantom. A cenovo mu samozrejme nedokážu konkurovať. No a najhoršia časť takéhoto šetrenia je lacná, nútená práca ľudí, ktorí denne pracujú mnoho hodín v neľudských podmienkach za úplne mizerné, ak vôbec nejaké mzdy. A napokon je tu ešte jedna vec, ktorá veľmi pravdepodobne vyvažuje straty, peňažné straty na tých jednotlivých objednávkach,
a je to kradnutie dát. V minulosti sa objavilo viacero pochybností, ako tému nakladá s dátami, ktoré získava od spotrebiteľov, najmä teda tých, ktorí si stiahli do svojho telefónu aplikáciu. Veľa ľudí zároveň zistilo, že im z účtu nenápadne odchádzali peniaze. Veľakrát to boli také malé, veľmi malé čiastky, ktoré by ste si naprvo ani nevšimli, ale keď to potom spočítali dokopy, tak to boli naozaj veľké sumy peňazí, ktoré im z bankových účtov odišli. Toto sa samozrejme nestalo všetkým, ale len veľmi malému množstvu ľudí. Takže ľudia tomu ani neverili, pretože keď sa to nestalo im ani nikomu v okolí, tak si mysleli, že je to len nejaké klamstvo alebo proste ľudia sa snažia získať nejaké lajky a views, ale naozaj sa to dialo. No a v súvislosti s tým by bolo na mieste si spomenúť aj predchodcu aplikácie Temu, ktorá je od rovnakého majiteľa a tá sa volala Pinduoduo. Táto aplikácia bola stiahnutá z Google Play aj z App Store a to z jedného závažného dôvodu. Aplikácia zneužívala a obchádzala oprávnenia, čím dokázala zabezpečiť to, že sa vyhla niektorým bezpečnostným kontrolám a mala prístup ku všetkým dátam v telefóne. Prostredníctvom toho sledovala úplne podrobne celú používateľskú aktivitu, mala prístup ku všetkým aplikáciám a ku všetkým dátam, ktoré boli v tom telefóne. No a v mnohých prípadoch sa nedala ani len celkovo odstrániť, pretože inštalovala do telefónu súčasti, ktoré zabraňovali jej odinštalovaniu. V konečnom dôsledku teda tie nákupy na Temu nie sú až také lacné, pretože na nich doplácame či už ako jednotlivci, ako spoločnosť alebo naša planéta. Ja vôbec nečakám, že po tomto mojom videu alebo po akomkoľvek podobnom videu ľudia automaticky prestanú nakupovať na Temu, alebo influenceri a tvorcovia začnú odmietať spolupráce. Ale skúste si pri najbližšom nákupe uvedomiť, čo všetko za tým stojí. Čo nakupovaním na takýchto aplikáciách vlastne my ako ľudia podporujeme. Ak si malý začínajúci tvorca alebo influencer, rozmysli si, či naozaj chceš byť spájaný s takouto aplikáciou a s takouto firmou, ktorá má na svojom triku naozaj dosť. No a my ako nakupujúci si skúsme možno najskôr pozrieť na nejakom Vinted alebo na Bazoši, či sa tam nenachádza rovnaká vec. Veľakrát si ľudia nakupujú tieto veci a ani si ich len nevyskúšajú, ale majú ich doma zabalené v pôvodných baleniach a tie potom predávajú cez Vinted, Bazoš za rovnaké ceny. No a ak sa napokon predsa len rozhodnete nakupovať na Temu, robte to tak, aby ste čo najviac ochránili svoje dáta a taktiež aj peniaze. Nesťahujte si ich aplikáciu do mobilu, aj keď mnohé neodolateľné ponuky a zľavy máte dostupné len v tej aplikácii. Používajte radšej nejaký prehliadač na zariadení, kde nemáte nainštalované internet banking a podobné aplikácie, ktoré obsahujú dôležité údaje. Plaťte vždy nejakou jednorázovou kartou alebo virtuálnou kartou. Zistite si, či vaša banka ponúka takéto možnosti. Väčšina bank už niečo podobné má a pokiaľ to vaša banka nemá, tak zvážte založenie nejakého účtu, ktorý je zadarmo a ktorý vám takéto možnosti ponúka. Alebo nejaký účet, cez ktorý skrátka budete nakupovať len na takýchto aplikáciách a nebudete tam mať veľa peňazí. No a napokon, nakupujte naozaj len to, čo potrebujete. Ak viete, že niečo nepotrebujete, nevyužijete, nenakupujte to zbytočne do zásoby. Napíšte mi dole do komentárov, či vy zvyknete nakupovať na Temu alebo podobných stránkach, či už ste počuli o takýchto príbehoch, či ste počuli o temnej stránke Temu alebo podobných predajcov. Postrehli ste aj vy to zvýšené množstvo reklam hlavne od nejakých malých tvorcov? Či už na nejakom TikToku, na Instagrame alebo aj tu na YouTube? No a napokon k svojmu komentáru pripojte aj emoji zemegule, aby som vedela, že práve vy ste dopozerali moje video až do konca. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať like, samozrejme aj odber tomuto kanálu. Dnes to bolo také kratšie a také z iného súdka, ale my už budeme pokračovať zaujímavejšími a záhadnejšími prípadmi. Teším sa na vás na budúce. Ahojte.